Ide o odvolanie osoby Jána Figela, podľa nášho názoru, ktorá nemá viac morálne právo na základe nielen tých skutočností, ktoré tu odzneli, ale aj na základe ďalších, ktoré dnes odzneli v rozprave z oblasti zdravotníctva, nemá viac právo zastávať post podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. No a k tej procedúre, keďže ten návrh je na stole, ja predpokladám, že v najbližších chvíľach, ak to dovolí rokovanie parlamentu, navrhnem zaradiť tento bod, lebo takto musím aj z rokovacieho poriadku spraviť ešte na rokovanie tejto schôdze a budeme o ňom rokovať po skončení návrhu na skrátené legislatívne konanie. To znamená, ako náhle dokončíme rozpravu, ktorá prebieha, nastúpime k rokovaniu o bode odvolanie Jána Figela z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Vzhľadom na neočakávanú dĺžku rozpravy, ktorá tu už prebieha pomaly tretí deň, a v záujme vrátiť sa naspäť k riešeniu problému, ktorý dnes aktuálne na stole máme, a riešeniu problému veriteľov, ktorí sa cítia poškodení v rámci reštrukturalizačného procesu v Slovenskej republike, som navrhol a Národná rada toto rozhodnutie konsenzuálne prijala, že prerušíme rokovanie o bode, ktorým je návrh na odvolanie pána poslanca Figela z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Vrátime sa k rokovaniu o návrhoch zákonov, ktoré predložila vláda a ktoré nás žiada prerokovať v skrátenom legislatívnom konaní. To znamená, dnes do 14. hodiny bude pokračovať rozprava v rámci bodu odvolanie Jána Figela z postu podpredsedu Národnej rady, ale v útorok o 9. hodine sa vrátime k rokovaniu o návrhoch, ktoré predložila vláda a ktoré by mali pomôcť vyriešiť zložitú situáciu celého reštrukturalizačného procesu v Slovenskej republike.